Vírvar. Dní bábkového divadla a hier pre rodiny je tu už 11 rokov a znovu prinesie 4 dni plné umenia, divadla, hier, rozprávok a zábavy. Brány festivalu budú otvorené od 1. do 4. júna. Takže návštevníci festivalu uvidia divadlá zo 6 krajín, zo Slovenska, konkrétne to je z Nitry, Trnavy, Žiliny, z Košic a z Prešova. Ďalej je to z Českej republiky, Poľska, Maďarska, Ukrajiny a Nemecka. Bude sa konať hlavne v priestoroch Babkového divadla v Košiciach, divadle Tália, kasárňa Kultúr parku a potom v exteriéroch mesta Košice, v historickom centre, v mestskom parku a podobne. Samozrejmosťou Vírvaru je už 6 rokov spojenie s festivalom Flašinetárov. Čarovné hracie skrinky s kľukou rozozvučia ulice Košíc na rôznych miestach historického centra. Za tých 6 rokov už my sme tak prepojení, že ľudia idú po ulici, vidia nás hrať, zastanú a idú ďalej na predstavenia, po predstavení zase prídu. To už je jednoliatý celok. Festival zároveň nie len festivalom divadelných predstavení, ale aj rôznych koncertov, hudobných podujatí. Prvýkrát budeme mať tanečno-spevacké podujatie, už hneď vo štvrtok, nazvali sme ho Roztancovaný Vírvar, ktoré pripraví vlastne súkromné konzervatórium z Košíc so svojimi študentami. Na rozdiel od predchádzajúcich ročníkov museli organizátori niekoľko vybraných predstavení spoplatniť, aby kompenzovali stratu dlhoročného hlavného partnera festivalu. Highlightom je každé jedno predstavenie. Nedá sa povedať, že ktoré predstavenie je. Každé jedno určité má svoje, je určené pre určitú vekovú kategóriu, ale tak možno, že by som vyzdvihla to poľské predstavenie. Je to také netradičné, lebo je to babkové predstavenie, divadelné predstavenie, ale pre dospelých. Dúfame, že tú dobrú náladu, ktorá panuje v divadle a to, ako sa na neho tešíme my, prenesieme aj na divákov, aj na našich záujemcov a všetci sa spoločne potešíme počas 4 dní krásnymi rozprávkami, inscenáciami a dobrou náladou. Roman Martinský, Telke.